už taká fajta, nefixne ma žiadna, mama zo mňa nechcela. Bazar tu máte, ja vás vítam u nového videa. Dneska to budú otázky a odpovede part 2. Poďme sa vrhnúť na najťažšiu otázku z týchto všetkých otázok. 9x5. 45. Matej, mám ťa veľmi rád, asi môj youtuber. Ďakujem. Chodíš na tábory? Dá, chodím na tábory, robím tábory, chodím na tábory. To je zlato, keď sa dá. A možno, keď pán Boh dá. Urobíš súťaž o Hot Wheels autíčko. To je otázka, keby si bol 5-ročné decko a by si to napísal mame, že môže urobiť súťaž o Hot Wheels autíčko. Samozrejme, bude aj o Hot Wheels autíčko, ale práve. Počkaj, mi niekto volá. Áno. Dobre. Ešte budú ešte nejaké zaujímavé súťaže, tu mi teraz niekto volá. Budú zaujímavé súťaže, fakt zaujímavé súťaže. Tak sa môžete na to tešiť. A uvidíme, možno urobíme Hot Wheels autíčko. Vy si nás prosím pozreli do videa. Daniel a Adam, zdravím vás. No, dobre, nepridám ťa do videa. Čo tu mám ešte za dobrú otázku? Aký je tvoj obľúbený film? Husy pásu. Uj, Pele, hnusný. Ok. Máš rád mačky? Je mi to tak nejak jedno, ale mám ich rád. Dobre, dámy a páni, ukončíme toto videjko, lebo ste mi tu nasadzali kopu otázok, na ktoré neviem, budem vedieť odpovedať. Čiže keď sa vám tento diel bude páčiť, že tam zanecháte viac ako 2 lajky, urobím ďalšiu časť. Takže ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, pokiaľ vám dajte odber a zvonček, follow a srdiečko a ja sa budem tešiť vidieť ďalšie videa. Čau. Som už taká fajta, nefixne ma žiadna, mama zo mňa nechcela.